Vítajte pri ďalšom videokaste spoločnosti Pizzaseo, v ktorom sa pozrieme na internet banking banky mBank. Tento internet banking je dostupný na adrese sk.mbank.eu. Je však potrebné zadávať túto adresu z HTTPS, pretože automatické presmerovanie z HTTP na HTTPS, ako vidíte, nefunguje. Pri samotnom HTTP sk.mbank.eu vám stránku nenájde. Po prihlásení používateľ okamžite vidí zoznam svojich účtov aj so zostatkami so na týchto účtoch. V ľavej časti stránky sa nachádza navigačné menu, ktoré je rozbalovacie, a je v ňom však zvýraznená vždy položka práve zobrazovanej stránky. A na stránke nastavenia som si všimol, že nie je celkom jasné, čo sú odkazy, a pretože pre odkazy napríklad aktivovať službu alebo zmeniť heslo je použitý taký istý modrý text ako pre informáciu o tom, aký je status danej služby. Pre vytvorenie prevodného príkazu je potrebné zvoliť si konto a v ňom kliknúť na prevodné príkazy a napríklad jednorazový prevod. Zobrazí sa formulár, ktorý je potrebné vyplniť. V tomto formulári bohužiaľ nie sú zvýraznené povinné položky a ak odošlem napríklad nevyplnený formulár, zobrazí sa mi vyskakovacie okno, ktoré ma informuje o tom, ktorú položku som nevyplnil, respektíve vyplnil nesprávne. Vždycky je to však uh, informácia len k jednej položke, uh, čiže keď ja ju vyplním, znovu sa mi zobrazí ďalšia položka, ktorú som nevyplnil. Uh, takisto uh, to nie je nikde zvýraznené v tomto formulári. Uh, na stránkach sa nachádza takýto pomocník, ktorý, ktorý sa uh, vzťahuje k danej službe. A niektoré jeho podstránky však bohužiaľ nefungujú. Keď kliknem na ďalšiu pomoc, stránka sa mi nezobrazí. Uh, takisto sa na každej stránke nachádza v právo hore všeobecný pomocník. Uh, kde používateľ nájde informácie k jednotlivým častiam internet bankingu a k jeho používaniu. Odkaz pre odhlásenie nie je vôbec výraznený, je však na, na, ako najvyššia položka v navigačnom menu a pre odhlásenie stačí jedenkrát kliknúť. Ďakujem za pozornosť.